Základná škola Komenského v Poprade hostila v piatok dopoludnia krajské kolo v basketbale žiačok. Do bojov o celoslovenské finále sa z okresného kola prebojovalo domáce družstvo dievčat. Mladé basketbalistky z Popradu dokázali, že v kraji nemajú konkurenciu. Práve z telocvične základnej školy Komenského v Poprade vzišiel zástupca nášho okresu pre krajské kolo, ktoré sa konalo na tej istej palubovke v piatok a o postup na majstrovstvá Slovenska bojovali rovnako ako pred rokom domáce dievčatá. Tie školy, ktoré tu reprezentujú rôzne okresy z kraja Prešovského, tak nie sú na takej úrovni, ako sme mali my okresné kolo v basketbale, ktoré sa hralo takisto tu na pôde základnej školy Komenského. Čiže ukazuje sa, že je to práca dlhodobá, koncepčná, nielen basketbalovej akadémie mesta Poprad, ale aj telocvikárov a športových tried na základnej škole Komenského, ale aj na iných školách, pretože si dovolím povedať, že minimálne prvé tri družstva na okresnom kole by sa na prvých troch priečkach umiestnili aj na kole krajskom. Po zápasoch v dvoch skupinách sa rozpútali boje o umiestnenie. Prešov porazil Sabinov 16-0 v zápase o 5. miesto a bronz patrí základnej škole v Lendaku, ktorej družstvo zdolalo v záverečnom dueli Koškovce 13-2. Chceli sme mať ako vyhrať aj na celoslovenské, ale prehrali sme o jeden bod, ale aj tretie miesto poteší. Vo finále sa prekvapenie nekonalo. Dievčatá z Komenského v Poprade si z chuti zastrieľali podobne ako v skupine a starú Ľubovňu deklasovali výsledkom 32-6. Hrali sme 3-2 zápasy a ten posledný bol strašne náročný, aj tesný, už sme boli také unavené a je to predsa Poprad najlepší tým, čiže no ale nechali sme zahrať si tie ostatné a čak nie, možno na budúci rok. Boli o mnoho lepší superi ako na okresnom, ale zdolali sme všetkých, takže to je super a ideme až na majstráky a dúfame, že pôjdeme do tej prvej trojky. Teraz sme basketbalovejšie, takže dúfame, že nám to pomôže a že vyhráme tam. Majstrovstvá Slovenska sa budú konať v rámci letnej Kaloga Katie v Trnave 21. a 22. júna.